Dobre, čo sa týka tej tlačovky strany Hlas, tak bolo tam viacero informácií, ktoré by som chcela uviesť na správnu mieru. Prvá vec sa týkala toho, či Slovensko teda zaostáva, nezaostáva, ako my komunikujeme pravidelne, koľkatí sme v nejakých formálnych krokoch, či už to bolo predkladanie plánu obnovy, predkladanie žiadosti o platbu, nastavenie implementačných pravidiel a vo všetkých týchto formálnych krokoch, tak Slovensko je naozaj v prvej tretine, niekde v prvej štvrtine krajín Európskej únie. Takisto vlastne, keď sa porovnáme s okolitými krajinami, či už je to Rakúsko alebo krajiny V4, tak Slovensko je jasným lídrom pri využívaní peňazí plánu obnovy a pri podávaní žiadosti o platbu. Ďalej, čo tam bolo uvedené, že Slovensko stratí miliardu, to by som chcela povedať, že my už dlhodobo pripravujeme aktualizáciu plánu obnovy. Bolo spustené aj medzirezortné pripomienkové konanie. Aktualizácia plánu obnovy súvisí s troma dôvodmi. Ten prvý je pokles finančnej alokácie, kde Slovensko dostane vzhľadom na lepšie ukazovatele pri HDP v roku 2020 a 2021 menej peňazí, takže sme museli upraviť potom alokácie pre jednotlivé komponenty. Ďalej tam máme veľmi výraznú infláciu a nárast stavebných nákladov. Tým, že Slovensko má veľa peňazí v stavebných investíciách, pokiaľ by sme neupravili plán obnovy tým, že ponížime počet tých fyzických jednotiek, či už je to vlastne počet metrov štvorcových, alebo miest v škôlkach, alebo počet zrekonštruovaných nemocničných postelí, tak by na to musel doplácať štátny rozpočet. Toto sa nám podarilo vyrokovať s Európskou komisiou, že budeme môcť krátiť tieto počty fyzických jednotiek, aby sme vlastne nezaťažili štátny rozpočet tým, že by na tieto investície musel doplácať, keďže inflácia a ten nárast stavebných nákladov bol tak enormný, že v podstate sme to nevedeli pokryť z tej existujúcej sumy, ktorú sme tam mali nastavenú. Alžbetkinová, Rádiožurnál, pani Vašáková, čo sa týka auditu, ktorý má prebiehať v súvislosti so zdravotníckymi peniazmi alebo peniazmi pre zdravotníctvo, v akom štádiu to je, kedy by sme mohli vidieť nejaké výsledky? Toto je skôr otázka na štatutárov rezortu zdravotníctva. My samozrejme preverujeme niektoré postupy, ale je na nich, aby tieto veci komunikovali a samozrejme aj ten termín v podstate je potom na rozhodnutí tak pána premiéra, ako aj dvoch štátnych tajomníkov z rezortu zdravotníctva. Vy za sekciu plánu obnovy máte nejaké nové informácie, čo sa týka tých peňazí napríklad RASOCH, či sa to nejako pohlo, či sa to stihne, alebo budú sa možno tie peniaze niekam posúvať? Čo sa týka RASOK, tak tam naozaj by som počkala na tú tlačovú konferenciu, ktorú budú mať štatutári rezortu zdravotníctva. Jedna vec, ktorá sa týka víziev pre nemocnice za 212 miliónov, my sme tam overovali dve veci. Jedna vec sa týkala toho, či splníme cieľ, teda ten počet postelí. A to sme overili a tam je to v poriadku, že ten cieľ sa dosiahne. Overujeme tam vlastne, či tam boli dodržané pravidlá férového nediskriminačného postupu a k tomuto vlastne bude potom aj vyjadrenie na tej tlačovke, ktorú budú robiť štatutári rezortu zdravotníctva. Maťová, RTVS. Pani Vašáková, v pláne obnovy sa má škrtať. Čo to presne znamená škrtanie v pláne obnovy? Znamená to, že nejaké reformy zrušíme, alebo budeme musieť ich zmeniť, alebo upraviť? Predražili sa projekty pre nárast cien materiálov? Konkrétne ktorých projektov sa to týka? A závisí to škrtanie aj od auditu, ktorý má teraz na starosti pán Palkovič? Dobre, začnem to poslednou otázkou, takže toto škrtanie sa vôbec netýka teraz toho, čo sa deje na rezorte zdravotníctva momentálne. Ako som povedala, Slovensku poklesla finančná alokácia v dôsledku toho, že sme mali lepšie výsledky HDP za rok 2020 a 2021. Tým pádom krajiny, ktoré mali horšie v porovnaní s tou prognózou, ktorá vstupovala do pôvodného výpočtu, tak dostanú viac. My sme dostali žiaľ Bohu menej, ale toto nie je vina Slovenskej republiky, toto naozaj v podstate na základe štatistických úradov prebehol prepočet zo strany Európskej komisie. Tá druhá vec, pre ktorú musíme škrtať, tak je ten nárast stavebných materiálov, kde v podstate za tú istú sumu my vieme vzhľadom na vyššie ceny vstupov, či už sú to stavebné materiály, energie alebo aj zamestnanci, postavať menší počet škôlok, zrekonštruovať menší počet nemocníc, menší počet starobincov. Takže toto sú tie veľké stavebné investície, kde sa nám podarilo vyrokovať s Európskou komisiou, že sa bude ponižovať počet jednotiek, ktoré musíme doručiť, aby sme si mohli úspešne požiadať o platbu.
Týka sa to tých veľkých stavebných projektov, ako sú škôlky, vysoké školy, nemocnice, potom sú to zariadenia sociálnych služieb. Ešte nejaké otázky? Tak vám ďakujem.